Posledné týždne fanúšici superhrdinov jedli fakt dobre. Gen V, Spider-Man 2 hra pre PlayStation 5, Lokiho druhá séria, nabušený trailer a nádej pre seriál Echo, kde môžeme vidieť aj klasického Daredevila, dobrý odpal druhej série Invincible a dostali sme aj dátumy nových projektov, lebo SAG-AFTRA, stávka scenaristov a hercov, sa skončila. Teraz tu máme finále toho najlepšieho, čo nám MCU naservírovala za posledné obdobie. A že to je teda finále. Ak ste nevideli tento diel alebo sezónu, tak máte poslednú šancu, lebo dnes sa pozrieme na to, čo znamená koniec druhej série, aké to bude následky a mnoho ďalšieho. Ako všetci vieme, na konci predposlednej časti sa Loki konečne naučil ovládať svoje časové presmičky, tzv. Time slipping, a môžeme vidieť, že sa naučil tak kontrolovať čas. Že tu máme úžasný slicing toho, ako sa pokúšal opraviť vetvy, a taktiež to, že Loki strávil storočia tým, že študoval fyziku a vedu a aj tak sa im nepodarilo zachrániť čas. Pretože ten je nekonečný a ak sa začne rozpínať, tak možnosti, ako môžu jednotlivé reality ísť a fungovať, sú nekonečné. Čiže žiadna optimalizácia času, žiadne zväčšovanie limitera nepomôže, lebo eventuálne čas je rozpínajúci sa. Teda reality a možnosti toho, čo sa môže stať a ako môže ďalej prúdiť. Čiže jediná možnosť je zabrániť vetveniu a zabrániť vražde toho, kto zostal. He who remains. Ten ale Lokiho postaví pred voľbu. On alebo Sylvie. Dve možnosti. Jedna zabrániť vražde a zabiť Sylvie a ochrániť TVA a posvetnú časovú líniu, alebo po druhé nechať Sylvie zabiť toho, kto zostáva, a časové linky vybuchnú. Nevyhnutne sa vždy vrátiť do bodu zlomu, kedy sa zničí čas a začne nekonečná multiverse vojna. Dozvedáme sa, že po celý čas toto bol plán toho, kto ostal, a práve Loki si musí vybrať, ako čo bude. He who remains vedel, že nikdy nezomre, lebo Loki sa vráti, aby zvrátil škody, čo napáchali tým, že zomrel. A taktiež nepočíta s tým, že Loki by si vybral jeho smrť. A tak začne hádka, že čokoľvek Loki spraví, bude viesť k nekonečnému pátraniu po variantoch Kanga a aj tak nezachráni svojich priateľov, čiže ak príde o TVA a všetkých nej, na všetko bude sám a nikto mu nepomôže. A tu začína jeho voľba. Loki sa nechce zmieriť s tým, že toto sú jeho jediné možnosti, a tak začne premýšľať. A vydá sa za priateľmi porozprávať o tom, čo môže a nemôže spraviť. A obidva rozhovory, či s Mobiusom alebo so Sylvie, sú úžasne napísané, ale práve ten zo Sylvie Loki mu otvorí oči. Že prísť o slobodné myslenie a rozhodovanie nestojí za to, aby ochránil posvetnú časovú linku. Nahrádzať jednu nočnú moru druhou. A v tomto Loki mu blízko. Nahradiť niečím lepším. Ja som sám zamotal tieto vety, ale chápete to. Proste nahradiť to, čo je, niečím lepším. To, čo vidíme ďalej, je rozhodnutie. Lokiho väčšie poslanie. Viem, čo chcem, viem, akým bohom musím byť. Tu predtým, než Loki začne svoje rodeo, vidíme aj pekné prepojenie s Thorom 1, ktoré vyzerá takto. I could have done it, Father. For you. For all of us. I know what kind of God I need to be. For you. For all of us. Následne Loki ničí všetko, čo vidí. TVA zostáva, ale všetky vetvy začnú umierať, ale ako náhle ich Loki chytí, tak získavajú svoj život späť. Tu by som rád vypichol tú scénu, ako sa Loki mení oblečenie na jeho kostým, vyzerá to epicky, a práve v tomto momente sa z Loki ostáva ten, kto zostáva, a vyberá sa na miesto na konci času, kde ho čaká trón, na ktorom bude sedieť o samote, lebo už nikto iný než on neexistuje. Tu práve Loki spája všetky vetvy a stáva sa najsilnejšou postavou celého MCU, ten, čo dozerá na všetkých, a zároveň tu máme nádherný odkaz. Tentokrát na Yggdrasil, posvetný strom z norskej mytológie, strom života, ktorý spája 9 svetov, všetko a všetkých. Loki je práve teraz ten spoj. Kang je vymazaný z ovládania času a TVA má nový údel. A to, aby zabránil multiverse vojne a taktiež zastavil Kangových variantov, ktorí môžu spôsobiť problém. Loki sa pravdepodobne teraz stáva multiverzom a má možnosť sledovať všetko a všetkých, ale nemôže zasahovať. Čo podľa mňa bude porušené, ale to asi rozpoviem v mojich teóriách za chvíľu. Ale podľa mňa sme sa aj dočkali uzavretia postavy Lokiho ako takého a tiež celkovo seriálu s názvom Loki. Tvrdia to aj tvorcovia, ktorí sami hovoria, že Lokiho berú ako knihu rozdelenú na dve časti a tá je teraz ukončená. Tejto teórii mi nahráva aj fakt toho, že Uroboros je had, ktorý sa požiera. Je to symbol večného cyklusu ničenia a znovu stvorenia. Veľa odkazov na ňo bolo počas seriálu a to predstavuje aj úplne prvá a úplne posledná epizóda prvej a druhej série, ktorá je pomenovaná Veľkolepé poslanie. Čiže je to taký loop.
Loki dostáva svoj trón až za cenu toho, čo nikdy nechcel, a to zostať sám, ale je vládca. Kto sa ale šepká, čo je teraz Loki zač? A mnoho ľudí o ňom hovorí ako Lokim, bohom príbehov, God of Stories. Ak by to tak bolo, tak Loki by bol schopný prepísať príbeh úplne. Chápem, v rámci MCU stačí jedna postava, čo komunikuje s vonkajším svetom, ale tu Loki neprepisuje svet. Ak by bol boh príbehov, tak by proste Kanga a problémy zmazal, nie? On dal dokopy iba vetvy a znova ich spojil. Ožil ich. Niekto o ňom hovorí ako Atlasovič, ale ja by som to práve dal ako to, že Loki sa stal veľmi simplifikovanou formou toho, kto zostal. Pozorovateľ. Nie ten z What If, ale čisto ako boh, čo drží multiverzum spolu, aby získal čas pre svojich priateľov, aby zabránili Kangom a ich vojnám. A v celku moc neverím na tú teóriu, že to je Atlas, lebo už ten koniec toho Lokiho bol príliš ťažký pre niekoho, ako sledujem Twitter a ostatné fóra, na pochopenie, a zobrať Lokiho a spraviť z neho Atlasa je už ďalší level a podľa mňa diváci MCU nie sú až tak hlboko, aby toto dokázali predpovedať alebo aby tomu dokázali pochopiť bez toho, aby mali nejaký širšie spektrum. Tu by som spomenul fakt, kedy sa odohráva Loki, a pravdepodobne to je pred udalosťami Quantumanie a koniec seriálu je po udalostiach Quantumanie. Pretože vo finálnych minútach Mobius spomína svet 616, kde sa o jedného postarali sami, a to hra do karát líkom k Deadpool 3, kde sa šepká, že TVA hľadá hrdinov, ktorí pomôžu zastaviť Kanga, ale to sú len špekulácie. Hlavná otázka je, čo bude teraz s Lokim a kedy ho znova uvidíme. Podľa mňa bude hrať veľkú rolu v budúcich Avengeroch, kde nejako získa alebo zistí, že môže používať svoju silu projektovania, duplikovania a pomôže získať varianty iných hrdinov, aby spolu vytvorili tým a tým pádom zabojovali proti Kangovi. Možno dokonca zachrániť nejaké postavy, čo umreli, ako napríklad Tony Stark a Black Widow. Nahrá tomu aj to, že čoraz viac sa o nich hovorí po sieťach a niekde som aj čítal, že by chceli vrátiť tú pôvodnú Avenger 6. Celkovo druhá séria Lokiho je fakt jedna z najlepších počinov MCU, ale prekonalo tú prvú sériu? A ja si myslím, že nie, lebo tam mala ten wow efekt multiverza a tajomnosti. Tu skôr hrali na strunu twistov, čo im išlo veľmi super. Ak by ste chceli vedieť viac o silných variantov Lokiho alebo celý príbeh Lokiho boha príbehov, dajte mi vedieť v komentároch. Plus mi určite napíšte vaše pocity a postrehy z finále. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like a odber, poprípadne si pozrite toto ďalšie video. Čaute. A by the way, seriálu dávam hodnotenie 9 z 10.